Futbalová sezóna sa opäť rozbieha. Prvá časť sa neskončila pre A-tým FC Baník Horná Nitra najlepšie. Do druhej polovice si preniesli stratu, ktorú budú musieť na jar vyrovnať. Veď hlavný cieľ, postup do vyššej súťaže, stále zostáva. Jeseň nám nevyšla ani herne a ani výsledkovo. Cez to všetko pri tej reorganizácii by nám malo stačiť zatiaľ skončiť do 5. miesta, na ktoré máme 8 bodov stratu. Mám za to, že máme vylosovanie, kde sa to dá relatívne rýchlo dobehnúť. Robert Šuník patrí stále ku mladému a úspešnému futbalovému klubu. V posledných týždňoch sa v našom regióne veľa hovorilo o problémoch či zániku klubu v súvislosti s podnikateľskými aktivitami prezidenta. To, že robím ten rozhovor a to, že sa pravidelne trénuje a sú prípravné zápasy, tak a som u toho, tak svedčí o tom, že nech by som zmenil svoje nejaké majetkové pomery v akejkoľvek spoločnosti alebo môj vstup, tak na futbal to nemá vliv. Ako na tom finančne klub je a či si teda trúfate ísť ďalej? Klub je na tom tak ako iné športové kluby, ktoré sú závislé od dobrodincov a od sponzorov, tak je na tom tak podobne. My na rozdiel teda od iných nedlžíme nikomu žiadne nejaké vysoké veľké čiastky a ak niekomu dlžíme, tak sme dohodnutí, v ktorých termínoch mu to platíme a zatiaľ teda sa nám to darí. Čo však musím povedať, nedarí sa nám tá druhá stránka mince, to, aby tí, ktorí nám slúbili, podpísali zmluvy alebo ústne slúbili, tak aby plnili svoje slovo a mám veľmi ťažké srdce, čo sa týka peňazí na športovú činnosť futbalového klubu, napriek tomu, že to veľce výrazne pred dvomi rokmi podporilo mesto Handlová, tak mám fakt veľmi ťažké srdce na mesto Handlová, pretože aby na futbalový klub, na jeho športovú činnosť dali do rozpočtu nulu, to považujem za veľmi veľkú facku futbalu a budem sa musieť sám zaoberať s tým, ako ďalej smerom k Handlovej a budem musieť rokovať s pánom primátorom už niekoľkýkrát, aby som zistil, či je vôbec záujem, aby v Handlovej nejaký futbal bol. A ak je napriek podpornému stanovisku spred dvoch rokov dneska iná vízia mesta alebo je prekážka moja osoba, tak nie je problém, aby sme v lete odovzdali naspäť do Handlovej nejakú časť toho futbalového klubu a pokračovali v Prievidzi samostatne. To boli tvrdé slová, ale práca klubu si vyžaduje nie iba čas, ale žiaľ aj financie. Cieľom FC je vybudovať dva slušné týmy so silným mládežníckym zázemím pre obe banické mestá a bez pomoci to nejde. Zmeny vo futbalovom dianí je treba prenášať aj do hornonitrianskeho klubu. Aby príprava na novú sezónu 2014-2015 bola dostatočná, baníci reagujú už teraz. Tretiu ligu odhlásime už teraz, v jarnej časti súťaže. Teraz budeme mať dve družstva dorastenecké a od leta v podstate nastúpime na to, ktorým smerom chce ísť futbalový zväz, to znamená tri dorastenecké družstva. To je zmena filozofie. Tešíme sa na to a dúfame, že nám štyri družstva postúpia, čo je bol zatiaľ za tie 2 roky unikát. Jedným je A mužstvo dospelých, druhým je B mužstvo dospelých. O postup sa chcú pobiť ženy, čím by sme hrali prvú slovenskú ligu. No a o postup chceme, aby sa pobili žiaci, aby sme hrali prvú žiackú ligu. Rekonštrukcia štadiónu zostáva tiež v plánoch FC. Smelý je tiež cieľ Roberta Šuníka, umelá tráva na Prievidskom štadióne. Veľký otáznik sa objavil nad Mládežníckou akadémiou v Handlovej, naťahuje ale mesto. Prípravu na jarnú časť začali baníci pod vedením Viliama Ilka 7. januára. V prvej fáze, tak jak už som hovoril, sme sa venovali hlavne tej kondičnej a silovej príprave, aj keď všetko sme sa snažili viac menej robiť s loptami, ale určite sme robili aj nejaké behy a myslím si, že tá fáza prípravy mala celkom dobrú úroveň. Aj čo sa týka dochádzkých hráčov, aj disciplíny, takže s tým bolo celku spokojnosť. Prípravu sme začali s 26 hráčmi postupne, niektorí odišli ako Camden, Kôzka, Miňo, Jantoška. 28-ročný brankár Jaroslav Gramblička, odchovanec prievidského futbalu, je dôležitou posilou na poste, s ktorým baníci majú už dlhšie problém. Okrem iných pôsobísk chytal vo Vitkoviciach druhú ligu, v Bystrickej Dukle Corgon ligu a naposledy druhú slovenskú v FK Pohronie. Ďalšou posilou by mal byť Vlado Drost, ktorý je takisto odchovanec Prievidze a je Prievidžan a doteraz hral v Čavši a myslím si takisto, že keď
dostane dostatok príležitosti, tak sa tej príležitosti on chopí a bude platná posila pre naše mužstvo. Ďalšie posily sú dorastenci, Švolík a Obžera. A myslím si, že aj tí chlapci majú takisto svoje futbalové danosti a vypadá to tak, že Švolík bude pomaly v základnej zostave. Čo pre vás znamená, že ste sa dostali do prvého tímu Prievidzke? Tak určite je to krok v kariére určite vpred, pretože futbal je tu rýchlejší, tvrdší. Určite sa viac naučím. Som veľmi rád, že to môžem byť. V prvom rade zmena v kolektíve hlavne. Veľa skúseností, noví hráči. Hlavne o tých skúsenostiach to je a rýchlejšie tempo. Je to plus. Úsmevne, ale sympatickí chalani spomínajú na prijatie do Ačka. Bolo to komické, lebo sme sa bavili s Dominom, že sa pozdravíme, dobrý deň, alebo ahoj. Tak sme sa bavili, že zdravím, že to je také neutrálne. Ale tak chalani nás prijali normálne, začali sme si hneď týkať a sú veľmi priateľskí, snažia sa nám pomôcť vždy, keď sa dá. Samozrejme, to už som ani nejako posilu nepočítal, to už som tužovne čakal, keď začne hrať Belak a vypadá tu celú zimnú prípravu s Vladom celku dobre, bez nejakých problémov. A vypadá, že to bude asi naša najväčšia posila. Po roku a pol prakticky začne hrať a pomôže nám. Vedenie klubu chystá aj prekvapenie. Až všetko dobre dopadne, tak máme pripravené ešte jedno prekvapenie, len čakáme, až na to dozrie čas.